Dajte si znak pokoja. Čo robí Juraj? Farmaceutický reprezentant. Normálne, bol si už aj na olympiáde. To nie. Nie? A v čom reprezentuješ? V liekoch. V liekoch. Na koľko kilometrov sú tie lieky? Ďaleko. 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 Takže beháš. Behám. Beháš. A aj cez prekážky občas treba ísť? Nie, z mesta do mesta. Z mesta do mesta. Tak to je ďaleko. To môže byť aj maratón. To je? Je to beh na dlhé trate? Minimálne. Určite. To je verejne známe o Peťovi Saganovi. Že sa oženil. Áno, je to tak. Je už tam. V Chomúte. Je v našej tabulke. Chomút. Nie je. Slovenky si želajú niečo iné. Anička, čo je verejne známe o Peťovi Saganovi. Čas. Že má manželku z Oravy. Že má manželku z Oravy. Gradujeme od odpovede o svadbe a o vzťahu. Je to tam? Nie.